Ja vás vítam. Vítam tu aj nového Číňana, teda Japonca, teda nie. Je vlastne nejaký Číňan alebo nejaký azijský človek zo východu. Áno, si to... No vítam vo štúdiu. To, čo je. Sú tu dvere. Kto ste? Okamžite sa vzdajte. super爱豆的笑容都没你的甜，白昼的阳光都没你耀眼。 Nie vy. Vy. Ja. To je ako možné? Poďte so mnou. Okamžite, inak budem strieľať. Sadnite. Vy mi rozkazujete. Čo? Ste obvinení za to, že ste nelegálne použili štúdio pre RTVS, čo znamená, že nasledovne. Použili ste tajnú zbraň nejakého japonského, čínskeho či korejského, či to je proste jedno severo, či východnej Azrie typka. Zahral či zaspieval, či čo to je pesničku Super Idol, ktorá je na Brookhaven nelegálna. Za porušenie 2 trestných činov pôjdete na obhajobu na súd. Zatiaľ dovidenia. ZA Chovany Cho Sweet Eurobili SA Najperv Najem. 私も非難されるかもしれないが、良い。 Pre-packed Mao by BYT Odsudani Pan. Áno, za to, čo ste urobili, sa najprv najem. Mňam, mňam, bobík. Mňam, mňam, bobík. Môžem aj ja? Nie. A za to, čo som zistil... A za to, čo som zistila, tak pôjdete na 4 roky do väzenia. Je vám to jasne? Je vám to jasne? Čus, ja idem. Oni sú ale riadne hlúpi. No a... I am the glob glob gab galab, the schwabble double wabble gabble flibber blabber blab. I'm full of schwibble glibber kind. I am the yeast of thoughts and minds. Schwabble double glibber glabber schwibble schwab blab. Hibble double schwibble schwabble glibber glab schwab. Schwabble double glibber glabber schwibble schwab dab. Hibble double schwibble schwabble glibber schwab. Kde je? No veď v celi.